Tak máme úspešne za sebou 6. ročník cyklistických pretekov Kysuce Orava cez kopec. Som nesmierne potešený, že v tomto ročníku sme mohli privítať rekordný počet účastníkov, čo bolo v počte 98 cyklistov. Prvýkrát v histórii sa stalo, že nemali sme cyklistov len zo Slovenska, Čiech a Poľska, ale tentokrát k nám zavítal aj účastník z Belgicka. Aj napriek tomu, že ráno vyzeralo počasie, že nám nebude prijať, tak nakoniec sa vyčasilo, vyjasnilo a všetko dopadlo na 100%. Touto cestou sa chcem poďakovať všetkým organizátorom, okresnému dopravnému inšpektorátu, všetkým policajtom, mojim kolegom za všetko úsilie, ktoré vynaložili pri tom, aby tento 6. ročník bol úspešný, čo ja na záver môžem skonštatovať a všetkých pozvať na budúci rok, ktorý bude 7. ročník v roku 2025 a bude pre nás výnimočný, pretože naša obec si pripomína 390. výročie prvej písomnej zmienky. Takže všetkých pozývam v roku 2025 do Zborova nad Bystricou. Dobre, tak ja ten dnešný 6. ročník hodnotím, si myslím, ako úspešný. Určite. Aj keď počasie nám teda neprijalo, celá tá príprava, no príde deň, keď zaprší, ale človek počasiu nerozkáže. Myslím si, že my ako organizátori sme spokojní. Najdôležitejšie, aby boli spokojní pretekári a tie ohlasy, tak čo som počul medzi pretekármi, tak nesťažovali si. Myslím si, že celá akcia prebehla v poriadku. Čo sa týka týchto pretekov, veľmi pekne zorganizované aj do štartujúcich a celkovo si myslím, že veľmi pozitívna akcia. Tak v podstate je to také, keď sa robí trať pre všetky kategórie, tak bol to taký kompromis. Je tam jeden ťažký kopec, z tej druhej strany je taký ľahší, takže myslím si, že každý si prišiel na svoje.